Píše mi podnikateľ Milan. Prosím vás, pomôžte mi. Mám pekáreň, ale pri dnešných cenách energií je to spíš pakáreň. No, Milanku, je to tým, že vy zarábate cesto, ale nezarábate peniaze. Ak je váš každodenný chlebík o tom, že vaše piecky idú na plné pecky, ste na dobrom ceste a na dobrej ceste. Má vaša prevádzka dostatočný odber energie? Pripojte si Infimeo, smart batériové úložisko a zarábajte na odmenách za optimalizáciu elektrických sietí. A zrazu bude vaše podnikání z iného cesta. Máte další príjem, to je príjem, ne, máte nové budžety na vaše bagety a môžete veselo vystrkovať rožky, minimálne na pult. Skrátka, malé aj stredné podniky môžu z Infimeo zarábať. A s ľahkosťou. Pretože podnikání nemá byť pripečené, ale chrumkavé. Infimeo. Smart batériové úložisko, ktoré vám zarába. Pekár, stolár, gastronóm. Podnikajte po svojom. S Infimeom k tomu dá sa zarábať. A to je krása. A pre tých, ktorí zavolajú hneď, aj mriežka, môžete na nej prať, strúhať syr alebo na šerm. Dovidenia.